Dobrý deň, šiestáci. Volám sa Elena Omastová a prednášam zemepis na základnej škole mladých pokolení v Kovačici. Vítam vás na hodine zemepisa. Dnes začneme robiť novú oblasť, regionálny zemepis Európy. Naučíme sa všeličo o prírodných i o spoločenských vlastnostiach Európy. Najprv sa naučíme, čo je to región a potom budeme pokračovať ďalej. No tak, regionálny zemepis Európy. Na Zemi je veľký počet zemepisných regiónov. Čo je to región? Región je určitý celok, ktorý sa svojimi prírodnými alebo spoločenskými vlastnosťami líši od susedných regiónov alebo území. Najväčšie také regióny sú svetadieli, čiže kontinenty. Zemepisári, ktorí dopriniesli rozvoju regionálneho zemepisa, boli Alexander von Humboldt, ktorý bol nemecký geograf, a Jovan Cvijić, ktorý je najznámejší srbský geograf. Ako to Európa dostala meno? Európa dostala meno tak, že Asýrčania, ktorí žili v severnej Mezopotámii, pevninu, čo sa rozkladala západne od ich krajiny, nazývali Erb, čo znamená západ slnka. Z tohto slova neskôr vzniklo pomenovanie Európa. Znamená tak, Európa ako svetadiel dostala meno. Ako sme už povedali, čo je to región? Znamená, región je územie, ktoré sa líši od susedného územia alebo prírodnými, alebo spoločenskými vlastnostiami. My si teraz ukážeme, ktoré sú to regióny, na ktoré je rozdelená Európa. Na mape vidíme, regióny sú označené rôznymi farbami, a tak modrou farbou vidíme severnú Európu, žltou farbou západnú Európu, zelenou farbou južnú Európu, hnedou východnú Európu a modrou, trošku jasnejšou modrou, to je stredná Európa. Tieto regióny sa líšia medzi sebou, každý má nejaké svoje vlastnosti. Takže napríklad severná Európa je najchladnejší región. Južný región, ktorý je otočený k Stredozemnému moru, je najteplejší región. Východný región, ako vidíme na mape, je najväčší región. Prevažne je nižinatý región. Stredná Európa, dôležitá funkcia, ktorú má stredná Európa, je dopravná. Znamená, má dôležitú dopravnú úlohu. Západný región, západný diel Európy je otočený k Atlantickému oceánu, takže je tu podnebie vlhké. Takže každý región má nejaké svoje vlastnosti. Eurázia je najväčší pevninský celok na Zemi. Vidíme na mape, Eurázia je rozdelená na dve časti, na Áziu a Európu. Ak trochu lepšie pozrieme mapu, budeme vidieť, že sú všetky kontinenty medzi sebou odvojené. Iba tieto dva kontinenty, Ázia a Európa, sa nachádzajú na jednom pevninskom celku, ktorý sa menuje Eurázia, a je to aj vlastne najväčší pevninský celok na Zemi. Na následovnej mape vidíme rozlohu Európy a rozlohu Ázie. Vidíme, že je Ázia o mnoho väčšia, čo sa týka rozlohy. Znamená, Ázia je prvý kontinent po veľkosti a Európa je predposledný, čo sa týka rozlohy, čo sa týka veľkosti. Znamená, od Európy je menší kontinent iba Austrália. Teraz si povieme niečo o polohy Európy. Znamená, celá Európa sa nachádza na severnej pologuli. Vidíme označený rovník. To znamená, že sa celý svetadiel Európa nachádza severne od rovníka. Zelenou čiarou je označený nultý poludník, ktorý nám hovorí, že sa Európa prevažne nachádza na východnej a iba čiastočne sa nachádza na západnej pologuli. Znamená, červenou farbou je označený rovník. Celá Európa, celý svetadiel Európa
sa nachádza severne od rovníka, znamená celá sa nachádza na severnej pologuli. Zelenou čiarou vidíme označený nultý poludník a vidíme, že je prevažná časť Európy. Prevažná časť Európy sa nachádza východne od nultého poludníka a iba niektoré menšie časti sa nachádzajú západne od nultého poludníka. Znamená, Európa sa iba čiastočne nachádza na západnej pologuli Zeme. Povieme si niečo o hraniciach Európy. Znamená, na severe sa nachádza Severný ľadový oceán, na západe sa nachádza Atlantický oceán, na juhu je to Stredozemné more. Východná hranica, východnú hranicu Európy a Ázie činí pohorie Ural, rieka Ural, Kaspické jazero, pohorie Kaukáz, Čierne more, Bospor a Dardanely a Egejské more. Znamená, na mape môžeme vidieť, že iba východná hranica je pevnina. Z ostatných troch strán je hranica, sú moria alebo oceány. Čo znamená vlastne, že je Európa jeden veľký polostrov, lebo je to pevnina, ktorá je z troch strán obkolesená vodou a iba z jednej strany je obkolesená pevninou. Znamená, Európa je jeden veľký polostrov. Na mape vidíme Gibraltarský prieplav. Je to vlastne úzky pás mora, ktorý odvája Európu od kontinenta Afriky. Gibraltarský prieplav sa nachádza pomedzi štáty Španielsko na európskom kontinente a pomedzi štát Maroko, ktorý sa nachádza na africkom kontinente. Teraz sa porozprávame niečo o členitosti pobrežia. Znamená, vraveli sme, že je Európa polostrov. Európa je veľkým členitým polostrovom. Čo to znamená, že pobrežie členité? To znamená, že má mnoho polostrovy, ostrovy, zálivy, moria. Znamená, že hranica nie je rovná čiara, ale má polostrovy, ostrovy, zálivy a tak ďalej. Znamená, vody Atlantického oceánu prenikajú hlboko do európskej pevnine a utvárajú početné zálivy, prielivy a vnútorné moria. Atlantický oceán, Botnický záliv. Botnický záliv je záliv, ktorý sa nachádza pomedzi fínske pobrežie a pomedzi švédske pobrežie. Čierne more, Stredozemné more, Severné more. Severné more obkolesujú štáty, ako sú Spojené kráľovstvo, Veľké Británie, Severného Írska, tu je Norsko, Belgicko, Holandsko a tak ďalej. Botnický záliv je vlastne záliv Baltického mora. Stredozemné more, sme vraveli, že je to najteplejší región, znamená teplé more. Biskajský záliv. Biskajský záliv sa nachádza pomedzi Pirinejský polostrov a pomedzi pobrežie Francúzska. Jadranské more. Jadranské more sa nachádza pomedzi dva polostrovy, Balkánsky polostrov a Apeninský polostrov. Znamená, povedali sme si niečo o niektorých zálivách a niektorých moriach. Čo to znamená členité? Vraveli sme pred chvíľou, že keď na pobreží sa nachádzajú mnoho polostrovov, ostrovov, zálivov a tak ďalej. Na tomto obrázku a na tejto mape vidíme Škandinávský polostrov. Červenou farbou je znázornený štát Norsko
Ak lepšie pozrieme mapu, budeme vidieť, že je pobrežie poprečínané mnohými zálivami. Aké sú to zálivy? To sú zálivy, ktoré sa menujú fjordy. Ako tie zálivy nastali? Znamená, v minulosti tento diel Európy bol pod ľadovou príkryvkou. Ľadovce sa posúvali do mora a vyhlbili hlboké údolia, kde pozdejšie do tých vyhlbených údolí prenikla morská voda. A tak nastali zálivy, ktoré sa menujú fjordy, vlastne zálivy, ktoré nastali činnosťou ľadovca. Na obrázku vidíme jeden z takých zálivov v Norsku. Teraz si povieme niečo o ostrovách a polostrovách Európy. Najväčší ostrov Európy je Veľká Británia. Potom nasleduje ostrov Island a ostrov Írsko. V Sredozemnom mori máme tiež mnoho ostrovov. Na mape vidíme ostrov Sicília, Sardínia a Korzika. Okrem týchto ešte je to mnoho ostrovov, zvlášť na gréckom pobreží v Egejskom mori. Najväčšie polostrovy Európy. Balkánsky polostrov. Na Balkánskom polostrove sa nachádza i náš štát. Apeninský polostrov. Na Apeninskom polostrove sa nachádzajú štáty. Najväčší štát, ktorý zabiera najväčší diel Apeninského polostrova, je Taliansko. Okrem Talianska tu sa nachádzajú ešte dva miniatúrne štáty, to je San Marino a Vatikán. Nasledovný polostrov je Pirinejský polostrov. Na Pirinejskom polostrove sa nachádzajú štáty Španielsko, Portugalsko a jeden tiež miniatúrny štát, ktorý sa menuje Andora. Škandinávsky polostrov sa nachádza na severe Európe. On je i najchladnejší polostrov. To sú také väčšie polostrovy. Okrem týchto väčších polostrovov máme Jútsky polostrov, ktorý sa tiež nachádza v severnom diele, nedaleko od Škandinávského polostrova. Kolský polostrov. V Čiernom mori máme Krymský polostrov. Teraz si povieme niečo o tom, čo sú to prielivy. Prielivy rozdeľujú časti pevniny. Vidíme na mape. Prieliv rozdeľuje časti pevnine, alebo môžeme povedať aj, že spája dve moria, alebo more s oceánom. Na mape Európe vidíme Gibraltarský prieplav. Znamená, pred chvíľou sme povedali, že je to prieplav, ktorý rozdeľuje kontinent Európu od kontinenta Afriky. Na druhej mape vidíme prielivy Bospor a Dardanely. Znamená, tam, kde sa nachádza Čierne more, pomedzi Čierne more, Marmánske more, sa nachádza prieliv Bosfor a pomedzi Marmánske a Egejské more sa nachádza prieliv Dardanely. Teraz si povieme niečo o reliefe Európy. Európa je prevažne nížinný svetadiel. Priemerná nadmorská výška je približne 300 metrov. Najvyšším vrchom Európy je Elbrus, 5642 metre. To je vrch, ktorý sa nachádza na Kaukaze. Kým najnižším bodom je hladina Kaspického jazera,
ktorá leží 28 metrov pod hladinou Svetového mora. Čo to znamená, že leží pod hladinou Svetového mora? Znamená, že je to preliačina. Čo je preliačina? Preliačina je miesto na pevnine, ktoré leží pod úrovňou, hladine Svetového mora. Na mape vidíme Kaspické jazero a vidíme najvyšší vrch Európy, Elbrus, znamená na pohorí Kaukaz. Ako vidíme na mape, Európa je kontinent, ktorý má prevažne nižinatý relief. Teraz si spomenieme niektoré najväčšie nižiny v Európe. Najprv si spomenieme východoevropskú nižinu. Znamená, to je jedna z najväčších nižinov na Zeme. Rozkladá sa od Severného ľadového oceána až po Čierne a Kaspické more. Rozkladá sa až po pohorie Karpaty a na východnej strane až po pohorie Ural. Ešte jedna nižina, ktorú si spomenieme, je Nemecko-Poľská nižina. Nemecko-Poľská nižina zaberá priestor v severnom Nemecku a v severnom Poľsku. Na ňu sa nadväzuje západoevropská nižina. V strede Európe môžeme vyčleniť tiež niekoľko nižinov. Panonská nižina. Znamená, Panonská nižina je obkolesená Karpátami, Alpami a pohorie Dinaridy. Nižina, ktorá sa nachádza na území Rumunska, je Valašská nižina. Znamená, otvorená k Čiernemu moru. A na severe Talianska máme Pátsku nižinu, cez ktorú preteká rieka Pát. Teraz si povieme niečo o pohorí, ktoré to pohoria máme na území Európy. Znamená, staré zlomové pohoria sa nachádzajú v severozápadnej, severnej a strednej časti Európy. Sú to pohoria na Škandinávskom polostrove, vidíme na mape. Potom je to francúzske stredohorie na území Francúzska. Pohoria na britských ostrovoch, pohoria v Nemecku, na území Balkánskeho polostrova, to sú pohoria Rodopy a pohorie Ural, pohorie, ktoré sme už spomínali. Znamená, to sú pohoria staré zlomové, ktoré sa nachádzajú v severozápadnej, severnej a strednej časti Európy. Okrem starých zlomových, na území Európe sa tiež nachádzajú mladšie pásmové pohoria. Tieto pohoria sú viacej príznačné pre južné časti Európe. Medzi najznámejšie pásmové pohoria patria, ukážeme si na mape, Pyreneji. Pyreneje pohoria sa nachádzajú na hranici pomedzi Španielsko a Francúzsko. Dinárske pohorie. Dinárske pohorie sa rozprestiera pobrežím Jadranského mora. Alpy. Vidíme na mape, kde sa nachádzajú Alpy. Štáty, ktoré tu ležia, sú Rakúsko, Švajciarsko, Taliansko. Apeníny. Apeníny sú pohoria, ktoré sa nachádzajú na Apenínskom polostrove. Karpáty. Karpáty, jeden diel Karpátov sa nachádza i v Srbsku. A pohorie Kaukaz, ktoré sme už spomínali, znamená, na Kaukaze sa nachádza najvyšší vrch Európy. Na území Európy jestvuje i sopečná aktivita. Na prvom obrázku vidíme mapu Islanda, kde sa nachádza 26 činných sopiek, medzi ktorými je najväčšia a najznámejšia sopka Hekla.
V Grécku, v Egejskom mori, sa nachádza sopka Santorín. V Taliansku tiež máme sopky, sú to sopky Vezú, Etna, Vulcano a Stromboli. Pozrieme si na mape. Povedali sme si niečo o reliefe, teraz si niečo povieme o vodstve Európy. Európa má hustú riečnú sieť s veľkým počtom riek. Rieky odtekajú k oceánom, moriam alebo jazerám, presnejšie patria do rôznych úmorí. Na mape vidíme, ktoré to úmoria máme na území Európy. Tak máme úmorie Atlantického oceánu, úmorie Stredozemného mora, úmorie Severného mora, Čierneho mora, úmorie Baltského mora a úmorie Kaspického jazera. Chcela by som ale napomenúť, že niekomu možno v atlase píše Kaspické more a niekomu píše Kaspické jazero. Znamená, Kaspické jazero je veľké, má mnoho vlastností mora, ale ono je vlastne jazero, pretože nemá nejaké spojenie s oceánom. Takže budeme ho spomínať ako Kaspické jazero. Teraz si spomenieme niektoré najdôležitejšie rieky za každé toto úmorie. Úmorie Severného ľadového oceánu. Do tohto úmoria sa vlieva väčší počet riek, ale najdôležitejšie, najznámejšie spomenieme rieku Pečoru a rieku Severnú Dvínu. Rieka Severná Dvína, vidíme na tejto prvej mape, sa vlieva do Bieleho mora, znamená ústie je Biele more. Na druhej mape vidíme rieku Pečoru, ktorá sa vlieva do Barencovho mora, to je do úmoria Severného ľadového oceánu. Úmorie Atlantického oceána má najhustejšiu riečnú sieť, lebo má dosť zrážok. Priamo do Atlantického oceánu sa vlievajú Sejna, Loira, Garone, Douro, Tajo a Guadiana. Na prvej mape vidíme mapu Francúzska a rieky Sejna, Loira, Garone sú vlastne francúzske rieky. Rieka Sejna preteká cez hlavné mesto Francúzska, preteká cez Paríž. Rieky Douro, Tajo, Guadiana, Guadalquivir sú rieky, ktoré sa nachádzajú na Pirinejskom polostrove a vlievajú sa tiež do Atlantického oceána. V úmorí Stredozemného mora najdôležitejšie rieky sú Ebro, Rona, Tiber, Pád a Vardar. Rieka Ebro sa nachádza na Pirinejskom polostrove, rieka Rona sa nachádza na území Francúzska, vlieva sa do Stredozemného mora, rieka Tiber sa nachádza na Apeninskom polostrove, taktiež aj rieka Pád, už sme ju spomínali, znamená preteká cez Pádsku nížinu, a rieka Vardar sa vlieva do Egejského mora, znamená tiež do úmoria Stredozemného mora. Do Kaspického jazera sa vlievajú Volga a Ural. Volga je najdlhšia rieka v Európe, približne má asi 3530 kilometrov. Po Volgi najdlhšia rieka je rieka Dunaj. Do úmoria Černého mora patria rieky Dunaj, Dnieper, Don a tak ďalej. Na tejto na mape hore vidíme úmorie Čierneho mora a na mape dolu vidíme cestu, skade preteká Dunaj. Znamená, Dunaj je rieka, ktorá preteká cez 10 štátov, pramení v Nemecku, vlieva sa do Čierneho mora na území Rumunska. A štáty, cez ktoré preteká, sú Nemecko, Rakúsko, Slovensko, Maďarsko, Chorvátsko, Rumunsko, Bulharsko, Ukrajina a Moldavsko. Väčšie rieky, ktoré tečú k Severnému moru, sú rieka Lába, Rín a Temža. Povieme si niečo o jazerách Európy. V Európe je mnoho jazier.
Najviac jazier je v severnej časti Európy. Sú prevažne ľadovcového pôvodu, lebo tá časť kontinentu bola pod ľadom počas ľadovej doby. Fínsko nazývajú krajinu jazier, lebo je v tej krajine jazier najviac. Znamená, najviac jazier je v severnej Európe, ktoré sú prevažne ľadovcového pôvodu. Medzi najväčšie jazera tejto časti patria jazera Ladožské jazero a Onežské jazero. Ladožské jazero, jazero Ladoga patrí medzi najväčšie v Európe. Z jazera oteká rieka Neva. Toto jazero má veľký dopravný význam. Alpy sú druhou najväčšou oblasťou podľa jazier. Medzi tieto jazera zaraďujeme Ženevské jazero, Bodamské jazero, Komské, Gardské jazero. Znamená, vidíme na mape Bodamské jazero, kde sa nachádza Ženevské jazero, a tiež na dolnej mape na území Talianska vidíme Komské a Gardské jazero. Na Balkánskom polostrove v rozľahlých kotlinách umiestnené sú 4 väčšie jazera. Sú to Skadarské jazero, Ohridské jazero, Prespanské jazero a Dojranské jazero. Skadarské jazero, vidíme na mape, sa nachádza na hranici pomedzi Čiernu horu a štát Albánsko. A na tejto druhej mape vidíme Ohridské jazero a Prespanské jazero. No tak, naučili sme sa niektoré prírodné vlastnosti Európy. Na následnú hodinu budeme pokračovať. Za koniec hodiny si zopakujeme, čo sme sa to dnes naučili. Takže Európa je časť veľkej kontinentálnej masy Eurázie. Najväčšie polostrovy, ktoré máme na území Európy, sú škandinávsky, balkánsky, apenínsky, pirinejsky, kolsky, júdsky a tak ďalej. Najväčší ostrov je Veľká Británia, potom nasleduje Island a Írsko. Staré zlomové pohoria sa nachádzajú na britských ostrovoch, na škandinávskom polostrove, vo Francúzsku, pohoria v Nemecku, Česku, rodopy na Balkáne a tak ďalej. Mladšie pásmové pohoria sú Pyreneji, Alpy, Dinárske pohoria, Karpáty, pohorie Balkán a Kaukaz. Do Severného ľadového oceánu sa vlieva Pečora a Severná Dvína. Do Atlantického oceánu sa vlievajú Seina, Loira, Garone, Douro, Tayo, Guadiana, Guadalquivir. Do Kaspického jazera sa vlievajú rieky Volga a Ural. Na Balkánskom polostrove sa nachádzajú jazera, ako čo sú Skadarské, Ohridské, Prespanské a Dorianské jazero. No tak dnes sme sa naučili všeličo o prírodných vlastnostiach Európy. Na 7 hodinu budeme pokračovať. Ďakujem za pozornosť.